Bojovať so závislosťou na alkohole, drogách či gamblerstve je väčšinou úlohou špecializovaných psychiatrických zariadení. Úloha týchto zariadení však po absolvovaní liečby väčšinou končí a nedoliečený závislý jedinec zostáva v tomto boji sám. Už niekoľko mesiacov sa takýmto ľuďom snaží podať pomocnú ruku aj nový A-klub v Tornali. Jeho zakladateľ sa tak rozhodol zriadiť potom, ako si sám prešiel peklom závislosti. Náš klub oficiálne funguje od 10. októbra minulého roku. Vtedy bol slávnostne otvorený a zámienkou alebo takou pohnútkou, ako ste povedali, na založenie bola moja osobná ľudská tragédia, keď som po rodinnej tragédii sa oddal alkoholu, ktoré potom doviedlo k tomu, že musel som sa rozhodnúť, buď piť alebo žiť. Hoci A-klub funguje len niekoľko mesiacov, postupne si získava ďalších členov. No nie počet členov je pre naplnenie poslania klubu rozhodujúci. Od toho októbra vyvíjame veľmi veľa aktivít smerom k verejnosti, aby sa táto myšlienka abstinencie života bez akýchkoľvek návykových látok, či je to alkohol, drogy alebo gamblerstvo, sa dostalo do povedomia ľudí, tak sa robíme rôzne akcie pre školy, kde za účasti pána doktora Strečku, hlavného lekára spalodelenia z Rimavskej Soboty to organizujeme. Potom robíme naše vlastné akcie tu priamo v klube pre našich členov. Klub na tento rok pripravuje v Tornali až 5 veľkých celospoločenských akcií. Využívam svoje skúsenosti ešte z bývalého obdobia, keď som podnikal, a tie svoje kontakty som teraz využil na to, aby som oslovil mojich priateľov, ktorí sú ešte aktívni podnikatelia. Necelých 40 takýchto našich sponzorov sa nám podarilo, alebo podporovateľov zohnať, ktorí nám finančne i nefinančným spôsobom pomáhajú pri našej činnosti. Potom je to pomoc od samotného mesta, priamo od pani primátorky ako osoby, od pána doktora Neumana. A samozrejme je to aj pomoc od našich členov formou platby členských príspevkov. Predseda klubu má zriadenú aj tzv. Horúcu linku, na ktorej je pripravený prakticky non-stop poskytnúť radu či pomoc každému, kto o to požiada. Máme aj hotline linku, to znamená tzv. Horúcu linku alebo linku pomoci, ktorá funguje 24 hodín non-stop, stále ju mám ten telefon pri sebe. Takže kedykoľvek je možné nás zastihnúť, zastíhajú nás ľudia z rôznych kútov republiky aj formou internetu. Prvou veľkou celospoločenskou akciou Tornalského klubu v tomto roku bude už čoskoro Biely ples. Prvý Biely ples je klasický reprezentačný ples nášho klubu. Keď môžem porovnať s inými, líši sa s jednou jedinou vecou, že tam nebude a bude abstinovať alkohol. Bude to 11. apríla v sobotu, večer od 20. hodiny v základnej škole Kazinca Ferenciho, teda maďarskej základnej škole tu v Tornali, do rána do bielo, ako sa hovorí, a každého, kto alternatívu zábavy bez alkoholu by rád vyskúšal, otestoval, pozrel sa na to, rád každého privítame. Vstupenky na ples sú už k dispozícii. Dúfajme teda, že nie len tento biely ples, ale aj ostatné aktivity Tornalského klubu nielen pomôžu tým, ktorí to potrebujú, ale stretnú sa aj s patričnou kladnou spoločenskou odozvou.